A čus ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska si ukážeme, ako sa majú hladkať malé zajačiky. No, teraz vám to idem ukázať. Nemáte urobiť, že vžup a už hladkáte, hej? Zoberete a hladkáte, tým nerob. Ale vy máte počkať, kým... nerob! Čo ti maminka hovorila o hryskaní? Dám ti tyčku. Na, hryskaj. Na, hrys. Nehryz ma, malá zasranica. Prepáčte, ale ona ma otravuje. Idem pozrieť nejakú peknú vrbu. No, tak napríklad jeden z týchto konárikov. Ktorý by som zobral? Musím jeden. Tenhle ten. Nemám ako na nich dočiahnuť. A zajačica nám ešte neotvorila, fajne. No. Ktorú pupavu nebereme. Táto je postorieka na tú storiku. Toto nie je vrba. Idem hovoriť, kde bývam. Tuto tiež nie. Zoberáme túto tyčku. Aspoň si bude mať čo hryzť. Hryžem. Haló, tunak máš. Tunak máš. Jaj. Tak, tento diel nebude o tom. Ideme si natrhať pupavu. Košík z obi. Nerobím si srandu. Namalovali sme ho a následne naň som napísal obi. Šľupka od banánu. Som ju tam ja hodil. Ináč, myslíte si tiež, že šľupka od banánu by nemala patriť do koša, ale hodiť ju vonka. Mimo mesta, do prírody. Lebo malo by to byť tak, že čo vyjde z prírody, to sa tam má aj vrátiť. No. Tak, pre ňu natrhať púpavičky. Lebo nevydrží nič. Tak, natrhali sme púpavičky.
Nebojte, táto už nie je postriekaná. Lebo máme postorek na burinu. Ale dáko nám nemizne. Ja neviem, povedzte mi múdre hlavy, že či to je postorek na burinu tak, že by sa už ďalej nemala množiť, alebo čo. No. A možno stihneme. A neviem. To je z tohto dielu všetko. Ja viem, že je to trošku krátky, ale čo máme robiť? Aha. Ukáž sa pred kamelu. Usmej sa do kamely. Vidíte? Už začínajú hryskať. No, tak čusko.